Vymenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Marek Ťapák, Lenka Košická, Vanda Ružičková, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Nepozveš ma ďalej? Prepáč, len poď, iste. Nevyrušujem ťa? Samozrejme, že nie. Ale zbierka platní. Nehovorme o zbierke. Mám ich tak zo 30. Prepáč, len som upratovala. Neospravedľuj sa. O, Čajkovský. Mám rád Bacha i Brahmsa. A Erika Satieho. Ó, Bariš Mančo a jeho Koldu Mellery. To som počúval často. Máš ho rád? Veľmi rád som počúval Manča. Jeho Škoda. Bola to legenda. Áno, bola. Pustím to? S radosťou. Na internete niekto napísal, že keď počul jeho pieseň Manžetové gombíky, prvý raz ho rozbolelo srdce. Teraz má 27 a rozbolí ho rovnako. Aj mňa rozbolí, keď ju počujem. Počúvaš aj Kate'a Jarretta? A ty? Veľa ľudí nie. Veru, a ja si to myslím. Také piesne o nešťastnej láske sú príťažlivejšie. Možno ľudia pochopia cenu lásky, keď o ňu prídu. Možno. Podľa mňa je to škoda. Láska je veľmi cenná. Musíme si to uvedomiť, kým ju máme. Čo ťa sem priviedlo? Chcem ti niečo povedať. Tento raz by som chcela najskôr niečo povedať ja. Nie som žena, ktorá hľadá ženatých mužov. Neviem, ako sa to mohlo stať. Navyše viem, že to nie je správne. Žiadna žena na svete nechce byť tou druhou. Napriek tomu som sa do teba zamilovala. A neutiekla som pred tým. Nedokázala som to. Ani som nedokázala rozkázať srdcu. Zaľúbila som sa do teba od prvej chvíle, ako som ťa stretla. Ak si spomeneš na tú tvoju svadbu. Kvôli tebe som meškal. Kvôli mne? Vyzeral si, že mi chceš pomôcť. To tvoje správanie, bol si taký... taký záhadný. Dostalo ma to. Nemohla som pochopiť, prečo muž, ktorý ide na svoj sobáš, je taký nešťastný. Priznám sa, bola som veľmi zvedavá. Vďaka osudu
sme sa stále stretávali. Potom som spoznala Hazel, bola mojou pacientkou. A potom som sa o tebe dozvedela viac a pochopila tvoj smútok. Konečne som vedela, čo je za tým. A celá tá záhada mi zrazu bola jasná. Naozaj vieš všetko? Celkom nie, ale už som vedela, čo za tým asi je. Hazel ti všetko povedala? Nehnevaj sa na Hazel. Poslali ste ju ku mne, aby sa vyrozprávala. Navyše, keby tu bolo Rešit, tak by to takto nedopadlo. Keď Rešit nebol, tak som sa musela na teba obracať so všetkými Hazalinými klamstvami a samovražednými sklonmi. Urobil si úžasnú vec. Obdivujem, že si dokázal obetovať sám seba pre dobro rodiny. Robím to pre deti. Úprimne, náš vzťah by ani nemal vzniknúť. Viem to. Táto cesta nie je správna. Ale láska, tá si nevyberá. Cihan, ak je naozaj pravda, čo mi povedala Hazel, ak vaše manželstvo nie je skutočné a ty ani tvoja žena k sebe už nič necítite... Áno. Ja o náš vzťah stojím. A nechcem, aby si sa bál, pretože ja sa nebojím ničoho. Poviem ti všetko otvorene. Všetko. Ajše. Ak aj potom budeš ešte o náš vzťah stáť, tak sa dohodneme. Ale možno si to rozmyslíš a už ma nebudeš chcieť vidieť. Nič nemôže zmeniť to, čo k tebe cítim. Aj tak ti to poviem. To, čo ti poviem, nie je jednoduché a nebude ľahké vyrovnať sa s tým, bude ťažké s tým žiť. Manželka otehotnela s mužom, ktorý ma nenávidí. Horko ťažko zaspal, ale už spí. Uspala si ho? Áno, uspala. Aaron, keby si videla kospinka, líčka má krásne rúžové. Ani mi to nehovor mi to, prosím. Aj tak nemôžem vydržať od vás tak ďaleko. Veľmi mi môj synček chýba, stále cítim jeho vôňu. Viem, láska moja. Ako to len bez vás vydržím, povedz mi, hm? Teraz by sme mali byť spolu. Mali by sme nášho syna uspávať spolu. Aaron... Prosím ťa, buď trpezlivý. Len čo sa to skončí, budeš s ním, neboj sa. Bude vyrastať s tebou. Určite bude pri mne. To je jasné, urobím preto všetko. Stojím pri vás. Keď to bude nutné, odveziem vás. Musíme to obaja ešte chvíľu vydržať. Ďakujem ti za pochopenie. Ja vlastne ďakujem tebe za to, že ma miluješ. Veľmi ťa milujem. A ja teba milujem. Čo bude ďalej? Kedy sa porozprávaš s Gianom? Dúfam, že máš dobré správy, keď mi voláš, Jandan. Veru, áno. Ozan ma práve sleduje. Výborne, chytil sa na háčik. Veru, veď prišiel až pred môj dom. Ako si išla domov? Samozrejme autobusom, pani Majde. Rozprávaj sa so mnou slušne, moja. Ozan musí uveriť, že si vinou jeho rodiny prišla o všetko. Veď je to tak. Ich vinou sa to stalo. Takže presne vieš, kto ti ublížil. No, a keď je ten chlapec už tam, tak to nepokaza. Pekne ďalej hraj chudobnú. Musíš byť presvedčivá. Pani Mahide, ste naozaj presvedčená, že to má zmysel? Všetko závisí len od tvojho talentu, Jandan. Prečo? Zdá sa mi zbytočné zapodievať sa niekým, ako je Ozan. Naozaj? Tak sa potom na to pozri takto. Teda, ak sa ti podarí Ozana presvedčiť, tvoj... Majetok sa ešte oveľa viac zhodnotí. Už je tu, pani Mahide, končím. Jandan!
Ozan, prečo ma sleduješ? O čo ti zas ide? Vraj si prišla úplne o všetko. A čo tento dom? Žandár, otvor tie dvere. Chcem s tebou hovoriť. Žandár, hovorím ti, otvor dvere. Otvor. Başta şimdi her şeye sahibim iyi insan iyi bir pabuç iyi bir ev ve de sahili yeni bir yol gerisi boş vakitler sorma bana nasılım diye İyiyim ben, iyiyim Orada havalar nasıl Görünce anladım Şarkılar kalbin aynısı İyiyim ben, iyiyim Orada havalar nasıl Görünce anladım Şarkılar kalbin aynısı Yerin vardı başta Şimdi kimsenin sahibin İki insan birer yalan Zaman her şeyin şahidi Yeni bir yol gerisi boş Vakitler sorma bana Nasılım diye İyiyim ben Orada havalar nasıl görünce anladım Şarkılar kalbin aynısı İyiyim ben, iyiyim Orada havalar nasıl görünce anladım Şarkılar kalbin aynısı Skončil som vo väzení. Chcel ma zrujnovať. Nepodarilo sa mu to. Pustili ma. Potom sa zameral na Dilaru. Poznali sa už z univerzity. Podarilo sa mu Dilaru presvedčiť, že je do nej zamilovaný. Opantal ju a vyšlo mu to. Dilara prahla po láske, pretože my dvaja sme také niečo spolu nezažili, napriek spoločnému životu. Začali spolu chodiť. A Dilara... Potom otehotnela. Nakoniec sa však dozvedela celú pravdu. Nechcela mi veriť, ale presvedčila sa. Rozišla sa s ním, ale už bola tehotná. To bolo ťažké. Áno. Dilara sa rozhodla pre potrat. Išla do Londýna, išiel som tam s ňou. Nemohol som ju v tom nechať samu. Bola na tom naozaj veľmi zlé. Nakoniec si ten potrat rozmyslela. Nenaliehal som, dieťa je živá bytosť. Teda, ani mne ten potrat nebol po vôli, ale nechal som to rozhodnutie na nej. Na potrat nešla. Rozhodla sa, že odíde do Ameriky. Už bola pripravená na odlet. Chcela tu všetko opustiť a tam začať nový život. Potom zomrela Gulseren. Zastrelili ju. Kvôli nám.
Dilara nakoniec do Ameriky nešla. Nemohla tu nechať deti. Boli sme zničení. Neopustila nás a zostala tu. Ja som ju zase nemohol nechať na pospas osudu. Teda, nebola vydatá a bola tehotná. My žijeme úplne iný život, Ajše. Sadne mi na plece mucha a už sa o tom píše. Bol by z toho škandál a pretriasali by to. Rozvedená Dilara má dieťa a otcom je kto vie kto. Ani naše deti by novinári nenechali na pokoji. Nedokázal som to nechať tak a nemohol som v tom Dilaru nechať. A tak som si ju znovu vzal. Rozhodol som sa prijať a vychovávať dieťa svojho nepriateľa. Teda viem, že to dieťa za nič nemôže. Je také bezbranné a nevinné. Niekedy dokonca zabudnem, že je to jeho syn. Volá sa Demir. Vidím ho ako Dilarino dieťa. Až neskôr mi napadne, že je to jeho syn. Zamrazí ma z toho. Je to ťažké. Rozpráva sa o tom ťažko. Chcem to pochopiť a každý deň s tým žiť. Takže takýto zaujímavý, miestami veľmi smutný i zvláštny život žijem. Tak, pred týmto životom som ťa chcel uchrániť. Preto som mal strach a zbabelo som utiekol. Tvoje obetovanie je obdivuhodné. Pre všetkých je to ťažké. Ajše, som otec. Pre svoje deti by som urobil čokoľvek, bez mihnutia oka by som zomrel. Oni sú to najcennejšie, čo v živote mám. Úplne. Ako sa vám to páčilo? Super, boli ste úžasní. Ohromní. Môžem niečo povedať? Dovolíte? Osgur, máš nádherný hlas. Hráš fantasticky na bubnoch a tvoj hlas je úchvatný. No, poviem vám, že to ešte nič nie je. V ňom sa ukrýva viac. No, a čo sa skrýva v tebe? Ako to myslíš? Máš talent aj na iné veci. Samozrejme, že mám. Ako inak? Napríklad? Škoda hovoriť, to musíš zažiť. Počas sa vypláva na povrch. To je sa. Určite. Ďakujeme. Na zdravie. Vy ste tu? Tak nakoniec zaspal? Zaspal, ale veľmi ťažko. Nádherne spinka však. Teda pani Dilara je nádherný, rozkošný. Veru tak, dieťatko moje rozkošné, môj Demir Alas. Vravíte Alas? Áno, jeho druhé meno je Alas, občas mu tak poviem. Čo hazal? Nič, je v izbe. Večerala? Už dávno. Už by mala z tej izby výjsť. Dokedy ju budeme držať vnútri? Je to veľmi smutné. Idem za ňou. Pani Dilara, nechoďte tam zbytočne. Asi zaspala, bolela ju hlava. Možno ešte nespí, trochu sa s ňou porozprávam a zistím, ako sa má. Pani Dilara, Alas začal plakať. Ale veď spinkal. To áno, ale blíži sa čas krmenia. Asi je už hladný. Dobre. Prichystaj mu mliečko. Možno ho bolí brúško. Prinies teplú plinku. Áno. Thank you.
To nahrávacie štúdio by si už mal konečne vybaviť, ale zodpovedne. Čo to hovoríš? Kedy som sa na niečo vykašľal? Genghis, vieš, ako to myslí. Pardon. V pohode. Počúvam. Hazal, musíš prísť domov. Mama sa na teba pýta. Povedz, že spím. Povedala som, ale aj tak chce ísť za tebou. Otec je už doma. Nie, ešte neprišiel. Rýchlo sa vráť, Hazal. Prešmykni sa, aby ťa nikto nevidel. Bachtiar odišiel a Azmi ho nejako zabavím. Koncert je práve teraz v najlepšom Sevinč. Maj sa. Majte sa. Ahoj. Ak nechceš, tak sa nevrácaj. Je to na tebe. Ale ja ťa už nemôžem kryť. Zariad sa, ako chceš. Musím už ísť. Tvoja mama na mňa čaká. Dobre, už idem. Merve, odchádzam. Čo sa stalo? Pýta sa na mňa moja mama. A čo povie Mozgurovi? Nič, nech sa čuduje. Teda, Hazal, ty si ale číslo. No, uznaj. To určite. Maj sa. Tak sa maj. Ahoj. Skontrolovala si, Hazal? Aha. Emine, prosím ťa, zohriala by si mlieko pre pani Dillaru? Ja zatiaľ prežehlím plienku, aby bola teplá. Zohrejem, ale ty... Nemala by si byť k Hazal taká priateľská, varujem ťa. Mohla by si to ľutovať. Ako to? Nemám byť priateľská? Samozrejme, že nie. Hazal je ako diabol v ľudskej koži. Dostane ťa do problémov. Chcem, aby si bola veľmi obozretná. Dávaj si pozor. Ale ako som to mala vedieť, Emine? Dostane ťa do problémov. Ona nič netuší, chúďatko. Ja robím opak a snažím sa získať si Hazal. Hazal! Ďakujem, ďakujem, Emrah. To nie je nutné. Len poď. Teta? Odchádzam. Dobre. Prídeš neskoro, nemám ťa čakať? Neviem, nečakaj, ľahni si. Tak dobre. Nechcem sa vypytovať, ale kam ideš? Len sa netež, idem sa povoziť autom. Ach, ty môj zlatý. Chýba ti synček. Hádam, neurobiš nejakú hlúposť. Neboj sa, neurobím. Sľúbil som to Dillare. Takže presľub Dillare. Vidím, že moje varovanie nestačí. Hádam, len nebudeš žiarliť. Hádam, nebudeš žiarliť. A budem. Najmä, keď si založíš rodinu. Uvidíš, aká svokra zo mňa bude. Tak sa, Maja, nečakaj na mňa. Tak, dobre. Maj sa. Čataj, kde sa nachádzaš, chlapče? Tak sa u mňa zastav, chcem s tebou hovoriť. Maj sa. Naposledy, keď som odtiaľto odišiel, oľutoval som, že som ti nepovedal celú pravdu. Lebo si skvelá žena. Naozaj. Nemyslel som si, že by som ešte niekedy mohol... takéto niečo cítiť, ani mi to nenapadlo, ale stalo sa. A nemali by sme už o tom toľko hovoriť. Preto sa ťa teraz znovu pýtam. Si pripravená na vzťah s človekom, ako som ja? Ideš do toho so mnou? Po tom, čo si mi povedal, 1000 raz áno. Chcem byť s tebou. Nebude to ľahké. Zvládal si to sám. Možno ti pomôžem. Vieš, Ajše, so mnou nemáš žiadnu budúcnosť. Ani neviem, či budeš šťastná. Ja sľubnú budúcnosť nečakám. Nikdy som sľubnú budúcnosť od nikoho nečakala. Sľubnú budúcnosť mi totiž nedá nikto. Len si ju môžeme vytvoriť spoločne. Nebude to ľahké, ale chcem byť s tebou.
Naozaj to bude veľmi ťažké. Poznám to dobre. Nebude to ľahké. Čo je ľahké? Môžem ťa objať. Želám si to. Nemyslel som, že si budem ešte niekedy v živote takéto niečo prijať. Som rozrušený. Život nie je prechádzka rúžovou záhradou. Veru. Ja to veľmi dobre viem. Ak sa bojíš, že budem nešťastná a budem trpieť, tak nemaj strach. Vyrastla som bez rodičov. Ja viem veľmi dobre, čo je to byť sama a opustená. A kde sú tvoji rodičia? Zomreli, keď som mala 5 rokov. Kto ťa vychoval? Kde si vyrastala? Vychovala ma majiteľka farmy, kde pracovali rodičia. Skvelá žena. Starala sa o mňa, ako keby som bola jej vlastná. Študovala som. Vždy mi pomáhala. Obdivuhodné. Žije? Dúfam, že ju spoznám a poboskám jej ruku. Teší sa, keď jej poboskajú ruku. Určite sa jej budeš páčiť. Neviem, či bude pre ňu príjemné stretnúť človeka ako ja. Najmä, keď bude so mnou jej milované dievčatko. Ale dúfam, že to nebude až taká katastrofa. Ona je šťastná, keď som šťastná ja. Stačí, keď ma budeš milovať. Synček, môj Alas, tak veľmi mi chýbaš, drobček. Veľmi. Sahillerinde bekliyorum her zaman yollarını gözlüyorum. Nikto by nepovedal, že si po nehode. Nedávno si mal smrť na jazyku. Čo sa deje? Som šťastný, otec, som šťastný. Konečne je v mojom živote Dilara aj môj syn. Nech vám to vyjde. Dúfam, že budete žiť pod spoločnou strechou až do smrti. O, áno, otec, áno. Keď si mi povedal o narodení syna, slzy sa mi tisli do očí. Tak som sa tešil, ako keby sa mi narodil môj vlastný vnuk. Prosím ťa, veď je to tvoj vnuk. Samozrejme, je to môj vnuk. Ako inak? Môj Demir. Demir Alas. Má dve mená. Demir Alas? Mahide sa už určite veľmi teší. No, je šťastným bez seba. Stále sa pozerá Alasové fotky vo svojom telefóne. Dúfam, že jedného dňa aj ja uvidím svojho vnuka. Uvidíš, otec, uvidíš. Len musíme byť trpezliví. Uvidíš ho. Už našli to auto, ktoré do teba narazilo? Nie, nenašli.
Nejako na to kašleš. Mal by si na to tlačiť, aby toho šoféra čím skôr našli. Nepodal som ani trestné oznámenie. To už prečo? Otec, vďaka tej nehode som získal Dilaru späť. Uverila mojej láske, verí, že by som kvôli nej i zomral. Ak sa objaví šofér, ktorý do mňa narazil, tak sa mu poďakujem. Dokonca mu aj vyplatím vysokú odmenu. To nemyslíš vážne. Obom vám prajem, aby ste boli spolu do konca života, už len šťastní. Vďaka, otec, vďaka. Ilmas, kde je naša pečienka? Hneď to bude. A títo by mali riadiť môj podnik. Ach. Á, čataj, poď ďalej. Poď, sadni si. Počúvaj. Džandan som dala na starosť Ozana. Ozana? To nemyslíš vážne. My dvaja predsa spolupracujeme. Dobre, už viem. Syn Džihana Gurpinara. Nespomenul som si hneď. Ako to urobí? To neviem, ale ona sa o neho postará. Tomu dievčaťu vôbec neverím. Vôbec. Pri prvej príležitosti nám vrazí nôž priamo do chrbta. Veru, máš pravdu. Vrazí. Stále myslí na Haruna. Povedala som jej, aby na ňoho zabudla, ale nie. Dokonca aj do nemocnice prišla. Vraj chce navštíviť Haruna. To je ale drzosť. Teta Mahide, ja tomu nerozumiem. Je až taká hlúpa. To nie je naopak. Ale myslí si, že je múdrejšia ako ja. Ja som staršia. Musím niečo vymyslieť. Musím ju niečím poriadne silno vystrašiť. Nech sa mi pekne krásne plazí pri nohách. Ako to urobíš? Máš nápad? Samozrejme. Ako inak. Preto som ťa volala. Máš rada básne? Bez básni nemôžem žiť. Ja bez nich žijem. Ani ich nečítam. Tak žiješ len polovičný život. Mám rád Džemala Sureja. Jeho básne sú veľmi pekné. Mám ich rád. Zalúbila som sa do správneho chlapa. Naozaj by som si nikdy nepomyslel, že ešte zažijem takéto pocity, keď si ma objala i teraz pred chvíľou. Naozaj. Ale aj keď som ti na začiatku povedal, že mám strach, tak som potom nad tým veľa premýšľal. Je to zvláštne. Priznávam, že verím na osud. To, že si bola práve v tej chvíli v hoteli na konferencii, i keď ja som tam vôbec nemal byť, mal som mať rokovanie. To, že si sa stratila a ja som ti ukázoval cestu, že sme obaja zostali zamknutí v sklade. Ak by sme neboli spolu zamknutí, tak by si mi tú vizitku nedala a ja by som ti nezavolal. Potom ten Hazalin lekár, tvoj profesor, odišiel do Nemecka. Čo si nás tam hore dávalo dokopy? Malo to zmysel. Ja tomu verím. Si úžasná žena. Som rád, že som ťa spoznal. Naozaj. Aj ty si skvelý chlap. Musíme veriť. Veriť láske, básnem i životu. Pripíme si na dôveru. Pripíme. Niekto tu fajčil, smrdí to tu. Rifat fajčí, je to jeho auto. Prepáč, iné som nezohnal. To nič, veď je to iba auto. Otvoríme okná a hotovo. Jasné. Ozaj, čo si robil, kým si čakal? Nudil si sa? Nie, pozeral som si video. Aké? Kamarát mi poslal vtipné video. Vydrž, ukážem ti ho. Ukáž. Pozri sa. Toto? Áno. Je to naozaj smiešne. Na. Hazal, mala si v tom bare rande? Čo? Pýtal som sa, či si mala rande.
Prečo ty varíš, žiarliš? Prečo by som mal žiarliť? Áno, žiarliš. Nemusíš, stretla som sa s Merve. S tým dievčaťom, ktoré som spoznala na terapii. Bol som zvedavý, keď si nechcela, aby som išiel s tebou. Boli tam Merviny priatelia a tých som veľmi nepoznala. Preto som ťa nepozvala. Na budúce pôjdeš so mnou. Fajn, platí. Aha. Mohli by sme ísť rýchlejšie, už totiž mešká. Aha, áno. Kde je len tá nabíjačka? Určite ju má Hazal. Hazal, nemáš náhodou trest? Prečo si mi vzala? Mami! Mami! Veľmi rada jem. A ty? Pracujem aj v tom biznise, vlastním reštaurácie, to vieš. Ale obuvníkové deti chodia bosé. Aké jedlo máš najradšej? Úplne všetky. Nemám obľúbené, mám rada jedlo. Rád varím rôzne jedlá. Ktorú kuchyňu máš najradšej? Indickú, mexickú, americký fast food, tureckú? Francúzsku. Francúzsku? Mhm. Ako len môžeš jesť slimáky? Nejedol si ich? To nie. Sú veľmi chutné. To je možné, ale keď si ich predstavím, tak nemôžem. Ani kobylky. Ani kobylky? Mami, pozri sa na toto, prosím ťa. Tak ona zase utiekla z domu? To snad nie. Jansu, to už prehnala. To je už priveľa. Ktoré jedlo varíš najlepšie? Varíš dobre? Pochutíš si. Aké? Borek. Fíha, zložité. Sama robím aj cesto. Koncom týždňa ti ho pripravím. Dobre. Prepáč. No teda. Volá Dilara. Čo sa zase deje? Prosím, Dilara. Jihan, Hazal utiekla z domu. Čo? Hazal utiekla z domu? Presne tak, utiekla z domu. Dala do postele bankúša, aby sme si mysleli, že spí. Takže nás chcela aj oklamať? Áno. Ako dlho je preč? Neviem, len teraz sme to zistili. Dobre, dobre, hneď prídem domov. Už idem. Dobre, Jihan, prosím ťa rýchlo. Dúfam, že zas niečo nevyvedie. Dobre, skúsim zistiť, kde je. Zavolám jej. Uvidím. Dobre, zavolaj nám. Ako len môže byť taká naivná? Ona si myslela, že nás oklame? Naozaj je taká hlúpa? Je to naša dcera, Jansu. Nemôžeme sa jej zbaviť. To ti prvé napadlo, mami? Zbaviť sa ma, zbaviť sa Hazala, mať pokoj? Hazal, nezačínaj. Kde si bola? Čo má toto znamenať? Vysvetli mi to. Snažíš sa nás naštvať? O čo ti vlastne ide? Si normálna? Nerozčuluj sa tak, mami. Bola som iba v kúpeľni. Chcela som len otestovať Jansu. A prečo si to chcela? Pretože si si na mňa zasadla. Takže ja ti teraz ubližujem? Pravda, že robíš všetko preto, aby si ma ukázala v čiernom svetle. Pri každej príležitosti ma sleduješ. Hazal, ty si chorá, vieš to? Vlastne to, že si chorá, už vieme všetci, ale sedenia u psychiatra ti nestačia. Mali by ťa niekam zatvoriť, kde sú aj okná zamrežované. Podľa mňa by mali zatvoriť teba, lebo ty si chorá. Obyčajná špionka, malá chuderka. Hazal, to už stačilo. Myslela si, že som utiekla, ale si sa potešila. Prišiel by otec a ty by si mu rýchlo utekala povedať, čo zase Hazal vyviedla. Ale nevyšlo ti to. Si smutná a nemôžeš byť zasa tá pekná, pretože ty chceš byť v otcových očiach tá najkrajšia, tá najlepšia. Nevyšlo ti to, čo? Prečo si stále taká zakomplexovaná? Nesnaž sa nám nahovoriť niečo, čo nie je pravda. Je ti to jasné? Nikto ti to už nezhltne. Pravda sa počúva ťažko však. Je mi ťa naozaj veľmi ľúto, vážne. Tak veľmi sa snažíš ukázať sa pred otcom v dobrom svetle. Tak veľmi by si sa chcela hrať na dobrú dcérku, ale nejde ti to, Hazal. Nedokážeš to. Radšej budem tou zlou, než by som sa mala otcovi vtierať ako ty. Hazal! Čo robím? V
Vtieraš sa mu, ale ja ti celkom rozumiem, vieš? Pretože ty nie si ich vlastná dcéra a nič iné ako vtierať sa ti nezostáva, pretože len tak ťa majú radi, keď sa im vtieraš a podlizuješ, pretože inak by si mohla skončiť na ulici. Ó, strašné! Hazel, čo to hovoríš? Nie, nechajú, mami, nechajú. Nech sa vyrozpráva, upokojí, keď ju už nikto nemá rád, chúďatko. Už si spokojná? Myslíš, že ťa Denis opustil z lásky? Nie, odišiel od teba, Jansu. Opustil ťa, lebo ťa nemiloval. Dávaj si pozor na jazyk. Ja sa na tvoju úroveň neznížim. Okrem toho, moje miesto v otcovom srdci ty nikdy nezaberieš. Určite. Mami, počula si, čo povedala? Vidíš, čoho všetkého je schopná, len aby ma očiernila? Hazel, už naozaj nemám slov, naozaj. Nemám ti čo povedať. A čo som zas urobila? Zdravíme, Mine. Vítajte. Už naozaj stačilo, mám toho dosť. Čo sa deje? Čo by sa dialo? Zase Hazel. Pochytila sa z Jansu? Aj, moje nervy. Zlatko. Vieš, čo mi povedala Hazel, detko? Ha? Vraj sa mám už prestať podlizovať otcovi. Inak by som vraj u neho nemala šancu, keďže ani nie som jeho vlastná dcéra. Čože? Ani neviem, čo jej mám na to povedať. Čo jej mám povedať? Prečo by si mala na takéto poznámky reagovať? Prečo si vôbec takého niečo robíš problém? To dievča je zlé, potvora. Robí to len preto, aby ťa naštvala. To ani nie je pozemské stvorenie. Je to diabol v ľudskej koži. Pre pána Jána. To je ale zlé, diečisko. Ja sa podlizujem. Čo si to dovoluješ? Len poď. Priniesla som ti ovocie. Už všetci spia? Áno, išli si už ľahnúť. Vďaka. Sevinč, dostala som Jansu do úzkých. Keby si videla, ako sa tvárila, keď som vošla do izby v župane. Musela byť v šoku. Veru bola. Bol to pre ňu šok. No aj s mamou na mňa pozerali ako na ducha. Ďakujem ti. Keby si mi nepomohla, pristihli by ma. Nie za čo. Sevinč musíš brať vážne. Nemáš náhodou trest? Prečo si mi vzala? Mami! Mami! Mami, pozri sa na toto, prosím ťa! Zase utiekla z domu? Jihan Hazel utiekla z domu. Presne tak, utiekla z domu. A
Ako môže byť taká naivná? Myslela si, že nás oklame? Je to naša dcéra, Jansu. Nemôžeme sa jej zbaviť. To ti prvé napadlo, mami? Zbaviť sa Hazala, mať pokoj? Jednou ranou som trafila dve muchy. Dostala som sa domov, ale nechytili ma a podarilo sa mi dostať Jansu do úzkých. Si skvelá. Tak jej treba. Zaslúži si to. Je taká namyslená. Myslí si o sebe, že je hviezda, alebo čo? Vedia, ja ešte ukážem princeznej. Uvidíš. Rozišla sa s priateľom. Nerozišla. Rozbila som to. Správne. Keď si spomeniem na tú jej tvár, tak sa mi chce rehotať. Škoda, že si ju neodfotila. Mohli sme sa dosyta nasmiať. Potichu, lebo niekoho zobudíme. Počkaj, niečo som ti nachystala. Na. Páčili sa ti, tak sú tvoje. Ó, Hazal, veľmi pekne ďakujem. A z tohto si kúpe ešte pekné topánky. Ale to si nemusela. Sevinč. Tak dobre, ďakujem. Nie je za čo. Tak ja už pôjdem. Alas sa zobudí. Aký Alas? Nevolá sa Demir? Tvoja mama mu dala aj meno Alas. Čože? Nerozumiem. Čo ja viem? Veľa sa spolu nebavíme. Tak ja idem. Zvláštne. Kde si, moja princezná? Potráp sa trochu. Emine, môžeš zavolať Jansu a Hazal? Dobré ráno, Dillera. Dobré. Dobré. V noci si neprišiel domov. Keď si mi zavolala, že Hazal je doma a už je všetko v poriadku, zostal som vonku. Čo budeme robiť, Jian? Nemôžu byť vedľa seba. Stále sa hádajú. Musíme sa s nimi porozprávať. Čo iné? Porozprávať sa? Z Hazal sa nedá hovoriť. Tak čo chceš robiť? Čo chceš robiť, povedz? Myslíš si, že máme radi len Jansu a ide sa z toho zblázniť? Neskutočne žiarli. Včera večer, keď som zistila, že neutiekla, nevedela som, či sa mám radovať alebo byť nešťastná z jej správania. Musíme byť trpezliví, počkať, kým sa nepolepší. Musíme byť dobrí rodičia. Otec, ja som nič zle neurobila, len som chcela, aby ste videli, že ma Jansu stále nenechá na pokoji. Dávaj si pozor na to, čo hovoríš. Prečo si chcela, aby sme videli, že ťa Jansu nenechá na pokoji? Jasné. Zasa som ja tá zlá však. Ona nie je vinná, keď ma stále sleduje, len ja som zlá. Jansu ťa vôbec nesleduje. Otec, ak si ma zavolal preto, aby sme sa pomerili, tak je to naozaj zbytočné. Cerka, Hazal, čo je to stále s vami? Ste predsa sestry, tak čo je to? Čo je? Takže to je v poriadku, keď chodí do mojej izby, prehadzuje veci a snorí tam? Ona je nevinná, ale ja som zlá? Prečo by som prehadzovala tvoje veci, ha? Chcela som si vziať nabíjačku, Hazal. Vzala si mi ju bez môjho vedomia. Už mám toho dosť. Už mám dosť toho zbytočného snaženia sa. Tak ma nemajte radi. Vykašlite sa na mňa presne tak, ako pani Ajše. Čo je to? Ajše nie je jej terapeutka? Porozprávame sa neskôr. Prečo? Porozprávame sa o tom neskôr. Prečo asi, mami? Už jej má dosť i tá psychiatrička, je štibnutá. Nie preto, dcérka, o to nejde. Porozprávame sa potom. Prepáčte, dobrú chuť. Pani Dillera, Alas plače, je hladný. Alas? Kto je Alas? Dobre, sa vynžužitem. Jihan, teraz nie som schopná sa o ničom rozprávať, urobíme to neskôr. Miláčik? Niečo sa ťa opýtam. Len sa pýtaj. Myslíš si, že sa ti vtieram? Čo? To je hlúposť.
Povedala mi to Hazal. Vraj to robím, aby ste ma mali radi. Povedal som ti, že Hazal to robí len preto, aby ti ublížila. Chce, aby si sa trápila a bola nešťastná. To nie je pravda. Ty si moja. Moja milovaná dcérka, jasné? Ja ťa predsa dobre poznám. Anna Eca. Harun? Dobré ráno, láska. Dobré ráno. Ako si sa vyspal? Vôbec som nespal. Celú noc som myslel na vás. Nemyslí na nás, máme sa dobre. Aká bola noc? Čo ja viem, dievčatá sa pohádali, inak fajn. Pohádali sa? Áno, tak ako vždy. Niekedy mám toho skutočne pokrk, mám chuť sa zbaliť a odísť. Nemôžeš len tak odísť, ja si ťa odveziem. Založíme si spolu rodinu. Môžem ti nejako pomôcť? Nie, nemusíš, ale ďakujem ti. Čo robí môj syn? Ten spinká, ale v noci veľa nespal, budil sa. Nevyspala som sa. Je mu niečo? Nič mu nie je, je to bábetko. Nemôže si poradiť s vetrami, tlačí ho brúško. Kiež by som bol pri vás. Budeš, láska. Nemusíš mať obavy. Urobila som jednu peknú fotku. Pošlem ti ju? Pravdaže, pošli mi ju hneď. Tak dobre. Demir? Sevinč! Sevinč! Čo sa deje, drobček? Čo ťa trápi? Prečo plačeš? Tak poď ku mne, poď, poď môj, poď. Drobček môj, poď ku mne, poď. Dostal si ju? Džihan? Dilara? Demir je hladný. Veľmi plače. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.